A výhercom je červený tombolový lístok označený lienkou. Číslo je 100. Červený tombolový lístok označený... Veľký potlesk! Blahoželáme. Poď tam hore. Poď hore, to je speciálne. Blahoželáme. Oku pekný nás Marúžajinka, táto krásna citica. Gratulujem. Blahoželám tiež. Poď tam ešte. Medzi nás a poprosíme veľký potlesk pre túto novú civicu. Ako sa cítiš? Dobre. Ako sa dnes večer zabávaš? Veľmi dobre, a dúfam, že sa budem baviť takto ďalej. Myslím si, že veľmi dobre tancuješ, najmä na latinu rytmy. Ukáž nám, ako tancuješ? Ani trošičku? Hanbi sa, dobre, ešte jeden veľký potlesk pre túto výherkyňu. Počkej, ešte fotka. Ešte, čo sa tu dnes sa páči, dáme slovo, Pašovičovu. Nedáme? Myslím, že toto si zaslúži veľký potlesk! Myslím si, že ešte jeden potlesk. Ešte jeden a ešte väčší. Zrejme bola odpoveď všetkým známa. Veľmi dojímavý moment, skutočne Francku zahralo. A týmto teraz by som pozval tento krásny párik na spoločný tanec, celý parket patrí.
A tak blahoželáme a pre nových snúbencov hráme aj ďalšiu pesničku. Veľmi ťa ľubím, Šimon, a som veľmi šťastná, čo si teraz urobila, Vlada. Vedela som, čo mám povedať. A som prekvapená. A tvoje odpoveď, Šimon, čo na to povieš? Ja som tiež veľmi šťastný, že to takto dopadlo celé a že vlastne môžeme stráviť zvyšok života spolu, teda ako všetko zožíme, jak by to malo. A som strašne šťastný, že to nechala áno. A dúfam, že to vyjde. Gratulujeme novým snúbencom, ktorí sa dnes večer zasnúbili. Prajeme vám veľa šťastia, zdravia, lásky, vášnivých nocí. Všetky bomby mi asi teraz bolo jedno. Neviem, čo mám tomu dodať, lebo ja som sa skoro rozplakal. A najviac som sa rozplakal, keď povedal Šimon Veronika, ty si Google, lebo všetko, čo som v živote hľadal, som v tebe našiel. To povedal Šimon, veľký pomoc. Eri, ty si môj veľmi dobrý kamarát.